Všetko, čo spravíte alebo nespravíte, vám váhy pripomenú a vystavia vám účet. To ja vám vystavím účet za video o najnudnejšom znamení zverokruhu. Váhy sú harmónia, váhy sú estetika, váhy sú intelekt, kokot sú. Sú to najneutrálnejší a najnestranejší ľudia, s akými sa vo svojom živote stretnete. Môžete byť tak kurva nudný. Dobre, poďme na to. Váhy, latinský Libra, sú navonok veľmi rozporúplné znamenie, ktorému je ťažko porozumieť. Ale ak rozumieš nude, tak si na správnom mieste. Zaujímavosťou je, že sú jediným neživým predmetom zverokruhu. Ináč presne takto si predstavujem aj ich intimný život. Ako by si vyjebal neživý predmet. Viete čo? Poďme rovno na ich erotický horoskop. Pocit, keď po sexuálnom styku odchádzate z postele Váhy, sa dá prirovnať pocitu, ktorý cítite pri odchode z márnice po identifikácii tela vášho blízkeho. Ale nie. Sex s Váhou záleží aj od toho, či ide o kuchynskú alebo osobnú. Dobre, teraz už ozaj. Najdôležitejšie pri pohlavnom styku s Váhou je, koľko tú váhu vlastne má. Legenda hovorí, že tučné jebú najlepšie, pretože to robia vždy, ako by to bolo posledný krát. Fajn, zas som si robil srandu, ale musím si. Čo ti to mám hovoriť, že sú esteticky založené a priťahuje ich krása? No šokujúce. Nás ostatných priťahujú drevené nohy, skrížené oči a hrb. Predohra sa pre nich začína už konverzáciou. Ahoj, no ako sa máš? Tak ty chceš dobre jebať. Pre Váhy je dôležitá rovnováha a spokojnosť oboch partnerov. Takže by sa predsa len v posteli s Váhou urobili obaja. Doteraz sme tento jav všetci volali lesbický sex. Sú zároveň extrovertní aj introvertní, strategický aj spontánny, sústredený aj intuitívny. No a takto je to vo všetkom. Ani z voza, ani na voz. 50/50. Oni podľa mňa nedokážu byť ani teplí. Maximálne by. Lebo ani v tom sa podľa mňa nevedia rozhodnúť. Dobre, poďme si vás zhrnúť. Váhy sú vždy taktné, príjemné, diplomatické a zapadnú kdekoľvek. Zapadnúť kdekoľvek. To je synonymom výnimočnosti. Nemusíte sa báť, že vašim priateľom povedia niečo netaktné, alebo že vás zahambia na nejakej party. Toto náhodou musím uznať a viem, že to je pravda na 100%. Pretože oni na tej party nebudú. Sú veľmi ústretové, spravodlivé a sú pripravené pomáhať ostatným. A mne by ste veľmi pomohli, keby som už nikdy o vás nemusel robiť video. Robí to tak, že nikto nemôže povedať, že som samozvaný.